17. februára sa zišlo mestské zastupiteľstvo na svojom prvom tohtoročnom rokovaní. V jeho úvode všetkých 16 prítomných poslancov jednomyselne schválilo záverečný účet a celoročné hospodárenie mesta Holíč za rok 2014 bez výhrad. Celkové príjmy za uplynulý rok boli 7 061 724 eur, výdavky boli v objeme 6 658 059 eur. Výsledok rozpočtového hospodárenia je prebytok vo výške 403 665 eur. Z tohto prebytku sa v zmysle príslušného zákona vylučujú prijaté dotácie, ktoré neboli do konca roka vyčerpané a budú použité až v tomto roku. Tie tvoria čiastku 235 393 eur. Zostatok prebytku je tak vo výške 168 272 eur. Jeho použitie na tvorbu rezervného fondu mesta poslanci jednomyselne schválili. Ako vo svojom stanovisku k záverečnému účtu uviedla hlavná kontrolorka. Bol spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky predpísané náležitosti v súlade s týmto zákonom. V súlade so zákonom o obecnom zriadení bol zverejnený a zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy bol zverejnený v zákonom stanovenej lehote. Odporúčam mestskému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie návrhu záverečného účtu mesta Holíč za rok 2014 s výrokom celoročné hospodárenie schvaľuje bez výhrad. V prvom rade musím poďakovať finančnému oddeleniu na čele s inžinierkou Vanekovou, že záverečný účet bol nachystaný už v polovičke februára. To si zaslúži naozaj uznanie, lebo väčšinou záverečné účty bývajú v komunálnej sfére schvaľované niekedy koncom marca až. To poprvé. Čo sa týka samotného hospodárskeho výsledku a hospodárenia mesta, je tam prebytok vo výške 168 tisíc eur, čo je myslím vynikajúce. Samozrejme tomuto prebytku dopomohlo aj predaj bývalej školky na Oleho ulici, ktorá by mala byť za chvíľu zdemolovaná, zbúraná a ten priestor by mal slúžiť na vybudovanie vyššej občianskej vybavenosti. Záverečnému účtu visí na portáli mesta, čiže má vypovedateľnú hodnotu. Každý jeden občan z nášho mesta alebo obyvateľ nášho mesta má možnosť si ho pozrieť a aj tie otázky, ktoré padli tu v pléne, boli, myslím, maximálne pragmaticky a k spokojnosti jednotlivých poslancov zodpovedané. V ďalšom bode poslanci jednomyselne schválili návrh na poskytnutie dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta Holíč vo výške 49 120 eur niektorým športovým, kultúrnym a spoločenským organizáciám a záujmovým združeniam pôsobiacím v meste. Ďalších 3250 eur získali dotyčné subjekty v zmysle všeobecne záväzného nariadenia číslo 35 na základe rozhodnutia primátora. Poslanci jednomyselne schválili aj prvú a druhú zmenu rozpočtu roku 2015. V rámci prvej zmeny rozpočtu je do príjmovej i výdavkovej časti zakomponované odkúpenie bytového domu s 33 bytovými jednotkami na ulici Márie Terézie, príslušnej infraštruktúry a splátky novopriatého úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania. V rámci druhej zmeny rozpočtu sú do neho zahrnuté dva granty na rekonštrukciu objektu tabačiarne a projekt z norského finančného mechanizmu Chránime kultúrne dedičstvo pre budúce generácie. Ďalej tiež bolo schválené financovanie investičných akcií, okrem iného zakúpenie nového motorového vozidla pre mestskú políciu, nákup pozemkov a servera pre mestský úrad i vybudovanie časti plynovodu na ulici Márie Terézie. Zastupiteľstvo v ďalšom zobralo na vedomie správu o úverovej zaťaženosti mesta Holíč. K 31.12.2014 bola vo výške 2 394 476 eur. Úverová zaťaženosť je maximálne v bielých číslach, je tam okolo 40%, takže
tu problém nie je. Problém je pri reštrukturalizácii úverového zaťaženia spred 8 rokov. Sme museli ísť urobiť tú reštrukturalizáciu, lebo tie podmienky boli neúnosné. Polovica toho úveru bola v korunách, potom sa to preklopilo do eura. Samozrejme, tá druhá polovička bola vo švajčiarskom franku, kde boli vtedy vynikajúce na tú dobu podmienky. Oni tie podmienky aj sú. Len nám teraz robí problém to, čo sa udialo v polovičke januára, kedy Švajčiarská národná banka porušila nejakú tú úmluvu alebo dohodu s Európskou bankou pre rozvoj a ten kurz bol porušený 1:1:2, čo bol euro ku švajčiarskému franku, sa objavilo dokonca euro ešte pod hodnotou švajčiarského franku. Čiže to nám momentálne urobilo ten kurzový rozdiel v náš negatívny prospech vo výške okolo 170 000 eur. Bolo prijaté uznesenie, ktoré mi dáva mandát, že v prípade, že sa ten kurz znovu ustáli v tých intenciách, ako bol pred týmto zásahom Švajčiarskej národnej banky, tak budeme konať a prehodíme aj tento kurz, a respektive tento úver vo švajčiarskom franku do eurového úveru, aby sme podobným situáciám mohli predísť v budúcnosti. V rámci rokovania si prítomní okrem iného vypočuli aktuálne informácie týkajúce sa rekonštrukcie objektu tabačiarne na Kongresové centrum. Je ukončená elektronická aukcia, čiže víťaz tejto súťaže je známy. Prišlo tu teraz k jednému zádrhelu, kde neúspešný uchádzač o dodávku kuchyne podal námietku, takže znovu je ten materiál komplet, celé verejné obstarávanie na úrade verejného obstarávania, ale nepredpokladám, že by to mal byť až taký väčší problém, ktorý by mal narušiť tú časovú kontinuitu začatia a ukončenia prác termínu 30.11. tento rok. Čiže ja predpokladám, že niekedy v polovičke marca by sa už malo započať s tými rekonštrukčnými prácami na objekte tabačiare na Kongresové centrum. V závere zasadania sa uskutočnila voľba členov komisií mestského zastupiteľstva. Navrhovaní členovia boli z radou poslancov, politických strán, spoločenských a iných organizácií, ako aj nominanti, ktorých navrhli občania. V tajnom hlasovaní boli za členov šiestich komisií zvolení tí, ktorí získali najväčší počet hlasov. Kompletný zoznam a obsadenie jednotlivých komisií je uvedený na webovej stránke mesta Holíč.